našej pivárničke ponúkame nielen dobrú pizzu, ale aj veľa rôznych druhov nápojov. Robíme veľa podujatí, napríklad bol Oktoberfest, ktorý dopadol veľmi dobre. Chystáme sa Mikuláša, Halloween bol nielen pre dospelých, ale aj pre detičky. Stávali sme tu maj, bolo to super, deň detí, guláš a okrem iného by sme vás chceli pozvať na ďalšiu našu akciu, ktorá je tradičná domáca zabíjačka, kde by sme sa chceli vrátiť k tradíciám, ktoré naši starí rodičia a rodičia vlastne zažívali, aby sme to ukázali ľuďom. Vlastne budeme tu robiť na mieste klobasy, jaternice, tlačenky, variť zabíjačkovú kapustnicu a tým by som vás chcel pozvať na toto podujatie, ktoré sa koná 16.11. sobotu už od 10.00 a radi vás tu privítame a tešíme sa na vás.